Po kňazskej vysviacke emigroval do Talianska, kde pôsobil vyše 30 rokov. Od roku 2009 bol sekretárom Kongregácie pre východné cirkvi. V januári tohto roka ho pápež František menoval za apoštolského administratora Sedeplana Košickej eparchie. Týmto menovaním ukončil svoje pôsobenie v Ríme a vrátil sa domov na Slovensko. Mojím hostom je vladyka Cyril Vasil. Vítajte. Pekný deň vám prajem. Ďakujem aj ja. Pekný deň aj vám prajem. Za akými pocitmi ste odchádzali z Talianska po toľkých rokoch? Ťažko povedať, o akých pocitoch. Boli to pocity návratu domov, ale nebol to akýsi návrat, ako bol ten prvý návrat na Vianoce roku 1989, keď bol návrat do novej krajiny a novej situácie, pretože na Slovensko som pravidelne prichádzal počas celých týchto 10 ročí. Dokonca niekedy sa zdalo, že som stále jednou nohou na Slovensku. Bol to návrat do osobitnej novej situácie aj s osobitným novým poslaním, takže to ho robilo istým spôsobom špecifickým a zvláštnym. A súčasne bol to návrat iný ako tie predchádzajúce, pretože bol to návrat, nie návšteva, alebo zabehnutie na nejakú chvíľu, alebo dovolenka na Slovensku. Takže v tomto zmysle som to chápal ako ukončenie jednej etapy života. Zaujímavé sú tie okolnosti, vlastne, za ktorých ste sa vrátili, pretože bolo to všetko také náhle, dokonca ani konferencia biskupov Slovenska nevedela o tom, že takéto rozhodnutie sa udialo vo Vatikáne. Prekvapilo vás to osobne? No, tá náhlosť trochu je výsledkom, alebo tá mojou vinou. To rozhodnutie padlo pravdepodobne pár dní. Istotne predtým sa radil pápež s prefektom Kongregácie pre východné cirkvi, ale mne osobne svätý otec vyjavil svoj úmysel alebo svoju vôľu v sobotu 18. januára, kde mi jednoducho povedala, že si praje, či by som prijal úlohu ísť plniť funkciu apoštolského administrátora pléna sede do Košic. Na čo som povedal, že keď si to praje, tak samozrejme áno. A potom vlastne hneď po návštevu svätého otca som išiel za prefektom kongregácie, už k nemu domov, a sme uvažovali, tak dobre, ale kedy to ako zverejníme, alebo kedy sa to oznámi? A padali rôzne o týždeň, o dva, na nejaký sviatok, na nejakého pekného patróna. Ja som povedal, a veď takúto vec, keď tam treba ísť, tak prečo nejakým spôsobom to oddiaľovať, aké sú nejaké dôvody, dajme to vonku čím skôr. A možno vtedy nikto ani nedomyslel nejako zvlášť, že nejaký proces pred oznamovania alebo oznamovania. Takže čo to môže vyvolať, nejaké rôzne špekulácie presne, sa môžu šíriť. Presne tak. Ja som pozeral, že kedy sú vlastné letenky. Hovorím, takéto oznamujeme zajtra, teda ako v pondelok, prvý deň, tak to potom by som stihol tuto, no a v piatok by som mohol byť na Slovensku. Takže nie je za tým nejaká veľká konšpirácia, ale možno také moje rozhodnutie, áno, keď, tak prečo to nejako teraz oddaľovať, alebo ako to držať teraz, tvári sa, že ďalej som v úrade, dobre, ale... Dobre, no a za akými pocitmi ste prichádzali k Svätému Otcovi? Tušili ste, že niečo sa chystá? Minimálne teda nejaká zmena? Tušil som, že sa niečo chystá, respektíve bol som veľmi rád, že ma pozval, pretože som predpokladal, že budeme hovoriť o nejakých ďalších argumentoch, ktoré som už dávnejšie chcel osobne predniesť Svätému Otcovi. Viackrát som sa zmienil aj prefektovi kongregácie, že ak je treba, tak to pôjdem svätému otcovi osobne vysvetliť. Týkalo sa to situácie východných cirkví v Perskom zálive, potom jednej také veľmi delikátne situácie týkajúce sa Libanonu. Takže keď som dostal to pozvanie, to bolo celkom náhodou. Ja som bol práve na stretnutí organizácií, ktoré sa zaoberajú charitatívnou pomocou východným cirkvám, tzv. ROACO, sa to bola stretnutie organizácií nápomocných východným cirkvám. Keď mi volali z pápežského domu, že či môžem prísť aj teda, že Svätý Otec ma chce vidieť, tak hovorím, samozrejme, veď dobre, dá sa to. Takže som išiel s celým spisom svojich poznámok, o ktorých som sa tým som chcel hovoriť. Nakoniec sme hovorili aj o týchto veciach, ale dôvodom toho pozvania nebolo teda to, že sa chcel rozprávať principiálne o týchto veciach. Aj keď potom sme prešli aj na túto tému. Jedna z takých špekulácií bola aj to, že za trest ste dostali nejaké poverenie z iné. Ako sa na to teda pozeráte? No, teraz máme rúška, tak nevidno, či sa usmievam, alebo mračím, alebo ako to berieme, ale s úsmevom. Pretože tých špekulácií, alebo tam, kde nie je jasné nejaký dôvod, tak každý má možnosť hľadať, alebo interpretovať, alebo dedukovať, alebo vymýšľať dôvod. Takže je to celkom legitimné. Ja som hovorím vďačný aj denníku Postoj, ktorý uverejnil vlastne celú škálu možných interpretácií, dôvodov, zmyslu, spôsobu môjho príchodu.
A v podstate som si ich sám a ja so záujmom sledoval, že aká ešte interpretácia sa objaví. Takže necítim to ani ako trest, ani prečo veď vrátiť sa domov je trestom. Takže nie, je to niečo, čo teda ako trochu je mimo, by som čiže povedal. Čiže vlastne dôvod nepoznáte. Prijali ste to ako fakt nejaké rozhodnutie Svätého Otca? Dôvodov tu môže byť všetky tie, ktoré boli už, o ktorých sa hovorilo. Prijal som to veľmi jednoducho, pretože ani so Svätým Otcom sme to príliš nerozoberali. On mi položil otázku, či by som bol ochotný, som povedal, že áno. Čiže v duchu vášho biskupského hesla Parati Semper stále pripravený ste. Ale aj v duchu toho, že sa rozprávali dvaja jezuiti, z ktorých jeden je pápež. No tak ako v tomto zmysle naozaj nie je veľmi čo diskutovať. Ale dokonca môžem povedať, že to ani nešlo do nejakého takého nejakého ultramistického rozhodovania jezuitskej poslušnosti a neviem čo. Veď je len prirodzené. Ja som na kongregácii strávil dve funkčné obdobia, bežalo už tretie, takže je logické, že nejakým spôsobom nejaký posun je očakávaný a keď je teraz potreba, a svätý otec povie, že by som ma potreboval tu, tak nie je to čo riešiť. Áno, ale minimálne zaujímavé je to, že ste teda prišli do Košickej eparchie. To áno. V poberovacom dekrete máte uvedené, že ako apoštolský administrátor disponujete všetkými právami a povinnosťami eparchiálneho biskupa, ste teda plnohodným správcom Košickej eparchie. Aké je v tomto ale postavenie biskupa Milana Chautura? No, v tomto zmysle ten doplnok pléna sede znamená, že vlastne Košický biskupský stolec je stále obsadený. To znamená, že Košickým biskupom nadiaľe vladyka Milan Chautur. Na základe papierového rozhodnutia, ale nevykonáva administratívne riadenie biskupstva. To znamená, že administratívnymi funkciami, podpisovým právom alebo čímkoľvek som na teraz poverený ja. Čo to znamená na teraz, alebo ako dlho táto situácia bude trvať, to vám neviem povedať. Je zrejme, že ide o akési provizórium, ale akési dočasné riešenie, akési nie štandardné, ale zase nie až také neštandardné, ako by sa to mohlo znať. Možno u nás na Slovensku nie sme zvyknutí na tú situáciu, alebo povedzme teraz v Českej republike je, myslím, Karvinsko-Opavská dieceza, ktorá má biskupa a súčasne je poverený pléna sede riadením jeden z pomocných biskupov. V Košiciach nebol pomocný biskup, takže nebolo koho poveriť. Aj keď tu na teda by som možno uviedol ako tak položart pred viac ako dvomi rokmi pri jednej audiencii, tak svätý otec, sekretár, počúvaj, ty si čo? Ty si sekretár kongregácie pre východné cirkvi, či si pomocný biskup na Slovensku? Lebo asi by niekto povedal, že stále nejako často sa objavujete doma. Často. A to bola akože taká poznámka pri krátkom stretnutí tom bačamáno, keď sa ide pozdraviť svätý otec pri nejakej audiencii. Takže pravdepodobne už mal niekde v pamäti, že ten tam nejako chodí časom. Keď tam niekoho teraz potrebujeme, tak keď tam tak rád chodí, tak nech sa tam zájde. Dobre, určite ste ale teda sledovali, čo sa za posledné obdobie dialo v súvislosti s biskupom Chauturom. Rozprávali ste sa o týchto obvineniach, ako to on vníma, ako to vy vnímate? Ale samozrejme, ja v kauzu všetkých tých jednak verejných zdrojov a čiastočne aj z tých menej verejných poznám. Kauzu, nazvime ju kauzu, poznám obvinenia, poznám obhajobu. Viem, že je v stave riešenia. Tak uvidíme, aké bude riešenie a ja očakávam teda, či z toho vyplynú nejaké dôsledky pre samotné biskupstvo, pre vladyku Milana, pre mňa. Ako prebieha ešte stále policajné aj cirkevné vyšetrovanie? To, že ste sa stali administratorom Košickej eparchie, je nejakým signálom k tomu, že dochádza k nejakému posunu v tejto kauze? Nepovažujem to za signál akéhokoľvek posunu, pretože moje menovanie ani časovo, ani nejako materiálne nie je absolútne naviazané. Samozrejme, je v tomto kontexte, ale nie je podmienené riešením celej tejto situácie, alebo hľadaním riešenia, alebo hľadaním pravdy. Nie je s týmto tak spojené, aby fungovalo jedno bez druhého, alebo nefungovalo jedno bez druhého. Tak uvidíme, ako sa to celé bude vyvíjať. V každom prípade táto vaša funkcia, tak to nazveme, je dočasná. Nie je to nejaká vaša... Všetko je dočasné na svete. nie je to nejaká vaša konečná stanica, čiže predpokladáte, že teraz už 8 mesiacov trvá takýto stav, že teda dôjde časom k nejakému posunu vo vašom prípade. Predpokladať môže človek niečo, keď má k tomu nejaké predpoklady, alebo ja momentálne nemám žiaden konkrétny nejaký deadline, nejaký termín alebo nejaký argument, na základe ktorého by som mohol predpokladať akýkoľvek vývoj situácie. Takže som v takom milom duchovnom rozpoložení, že žiť tento deň, ako by bol prvý a posledný, a snažiť sa v ňom urobiť, čo môžem
Spomínali ste teda, že ste často chodievali domov z Ríma. Ako vás prijali miestni, keď sa dozvedeli, že teda budete v Košickej eparchii? Ja môžem povedať o veľmi srdečnom prijatí, ale zase isté, možno mal som tú výhodu, že som prichádzal do prostredia, ktoré poznalo mňa a ktoré som poznal aj ja. Možno keby na mojom mieste možno bol niekto iný vnímaný ako cudzí alebo vnímaný ako kto si kto prišiel teraz čo nám tu komandovať alebo niečo riešiť alebo niečo, tak možno by sa mu nebolo dostalo takého toho vrelého priateľa. Ja môžem povedať, že sa cítim naozaj veľmi dobre v Košickej eparchii vo vzťahu s kňazmi, vo vzťahu k veriacim. Takže momentálne... Aj keď, a ako máte z... aj keď problém bol v tom, že krátko potom kulohy. Som prišiel, tak zase už ten vzťah bol obmedzený, pretože krátko na to vypukla pandémia a sme sa vydali viacej teda cez obrazovky televízne a cez prenosy, než ten osobný kontakt. Ten žiaľ ešte nebol doteraz naplno rozvinutý, aj keď teda tohto roku sme plánovali mnohé slávnosti, odpustové výročie, 350. výročie slzenia košovskej ikony, boli naplánované spoločné púte a akcie. Víte, človek môže plánovať a situácia, niekto hovorí, že pán Boh mení, ten človek mieni, ale situácia je vždy veľmi prekérna v čomkoľvek. Takže aj naše veľké naplánovania, aktivít, akcií, púti, stretnutí, žiaľ. Takže preto aj na teraz ešte stále som v takom fáze zahrievania, rozbiehania alebo v zábehu. Aby som sa ešte vrátila k tej otázke, že ako ste si rozdelili tieto úlohy potom aj biskupom Chautom? S vladykom Milanom, keďže sme aj osobne v dobrom priateľskom kontakte, takže nebol problém ako akéhosi riešenia. Tak áno, mám všetky kompetencie, to znamená, že všetky dokumenty prechádzajú mojou rukou, podpisujem ich ja. De facto, teoreticky povedané, mám posledné slovo, ale istotne som neprišiel tu, aby som teraz povedal, prišiel nový šerif, ideme robiť všetko od základu na novo, pretože nie je na to dôvod, takže vlastne sa snažím pokračovať v línii, ktorá pastoračne tu fungovala. V kontakte sme pravidelnom, takže nejaké dôležitejšie veci sa vždy aj spýtam, poradím. Je to celkom prirodzené. Zas na druhej strane, aj pri týchto rôznych liturgických funkciách, buď slavíme spolu, alebo si to strihneme, kto dneska káže, ak to slúži, alebo idem na striedačku, alebo využijeme aj to, že tak ja idem na jedno miesto, ty ideš na druhé. Myslím si, že aj celkovo to ľudia vnímajú tak, ako tak teraz tu máme dvoch biskupov. A chýba vám Vatikán? Viete čo, úprimne povedané, ako nechcem, aby to zle vyznelo, že chýba, nechýba, ale necítim nejakú nostalgiu za úradom alebo za Vatikánom, tak možno to ešte len príde. Viete, tak po roku možno prejsť sa po Via Conciliazione alebo ísť sa na prechádzku okolo Tiberu. Ale momentálne nemôžem povedať, že by som cítil nejakú dramatickú nostalgiu. Ste sa v Ríme venovali aj skautom. Je to taká vaša srdcová téma. Tí vám asi chýbajú. Tí mi chýbajú. Pretože ište o farský oddiel, s ktorým som pracoval od roku 1992, takže 27, pomaly 28 rokov. Takže som vlastne v ňom videl vyrásť generácie. Aby som tak povedal, ľudskí boli mojou najbližšou, popri mojej rehoľnej rodine, čo je zase iný typ rodiny, boli takým zázemím ľudským práve tie rodiny, s ktorými som tam pracoval, ktorých som prijal ako deti, videl ich dorastať, dospievať, zosobášiť sa, pokrstiť svojimi deti, a ich deti už dneska sú vedúcimi skautingu, takže je to celkom logické, že možno práve to je taký rozmer, ktorý mi akože najviac sa ma dotkol, že mi bude chýbať. Pretože Východný inštitút, kde som predtým vyučoval, kde som bol dekanom, rektorom, na ňom som vyučoval až doteraz, ale ja viem osobne, že tie posledné roky to už nebola tá akademická úroveň, ako by si zasluhoval. Človek žil viac menej zo šuplíka na seriózny vedecký výskum, ktorý sa nedá robiť popri administratíve Svätej stolice. 10 rokov administratívnej činnosti v riadiacom orgáne celosvetovom, to stačí. To sa človek akože prejde všetkými možnými situáciami, niektoré pomôže, niektoré musí povedať, že sa nedajú vyriešiť, niektoré... Myslím si, že nikdy som nebol stavaný veľmi na len administratívnu činnosť a preto som aj častokrát rád odbiehal na Slovensku, kde som sa venoval nejakej bezprostrednej kňazskej a pastoračnej činnosti. Pastoračná bezprostredná kňazská činnosť bola pre mňa najviac realizovaná cez túto činnosť vo farnosti so skautmi. Takže táto mi akože bude chýbať, ale... A už ste si teda našli na Slovensku? Samozrejme. Dokonca niekto povedal, že som si to už predvidel, pretože už pred 12-13 rokmi sme
založili vtedy ešte s polubratom, dnes tiež biskupom vladykom Milanom Lachom a ďalšími dobrovoľníkmi na Slovensku, pobočku, alebo teda slovenskú časť, slovenské združenie katolíckych skautov a vodkyň Federácie skautingu Európy. To znamená, že skauting, s ktorým som pracoval v Taliansku, je talianská asociácia, talianské združenie, ktoré je súčasťou akejsi Európskej federácie. A pred vyše 10 ročím sme založili podobnú asociáciu, podobné združenie katolíckých skautov aj na Slovensku, ktorí sú súčasťou tiež Európskej federácie. A k ním si sa teraz vlastne k ním sa teraz vrátili. Veľmi rád. Ináč čakali ma práve oni na sadnici v Košiciach, keď som celkom neohlasne prišiel, tak bola tam normálne delegácia. No, od Lienok až po Roverov. Takže to bolo akože také skutočné prijatie. No. Áno, že teda tí skauti vám až tak nemusia chýbať, že čakajú na vás. No, budú mi chýbať jedni, ale mám druhých. Alebo isté, to budú chyba ako ľudia, ktorých som v Taliansku zanechal, ale tá skautská činnosť, isté, že teraz si jej môžem dať možno podporu takú aj oficiálnejšiu, alebo tú vonkajšiu, ktorú častokrát tiež potrebujú, ale myslím si, že aj naďalej budem rád sa zúčastňovať na priamých skautských aktivitách. Trošku sa dotkneme ešte aj tej zaujímavej situácie a takej zvláštnej situácie, už sme to aj trošku naznačili. Korona kríza zasiahla aj cirkev na Slovensku. Vy ste teda dokonca boli pozitívne testovaní. Ako ste to prežívali? Spokojne. Pravdepodobne došlo k nákaze mojej počas cesty do Nemecka, ale samotná nákaza si ešte sa udiala v Rakúsku v veľmi úzkej skupinke osôb, ktorí sme potom boli testovaní pozitívne aj v Rakúsku, aj v Nemecku, aj s našim protosynkelom, som Jaroslavom po návrate z Nemecka. Príznaky som mal prakticky chrípkové, takže skôr len z opatrnosti alebo takého tušáku nepríjemného sme išli aj na testy, ktoré potom potvrdili prítomnosť koronavírusu. Ale po 3-4 dňoch chrípkových príznakov prakticky už som sa nemal ja na čo veľmi sťažovať. Tie ďalšie testy boli negatívne teda. Takže osobne vlastne bola jediná v úvodzovkách nepríjemná situácia zablokovanie práce a nutný pobyt v karanténe, ale ten som využil na iné veci, o ktorých budeme o chvíľočku rozprávať, ale poďme ešte k tej korone, ako to vôbec vy vnímate, ako to poznačilo veriacich a vieru veriacich na Slovensku. To je trošku iná záležitosť, pretože vlastne od prvých týždňov nástupu na Slovensko, ani mesiac alebo niečo ako vyše mesiaca po príchode, hneď sme išli do zvláštneho režimu. Stali sme sa tak povedať s televíznou cirkvou. To znamená, že chrámy sa naraz vyprázdnili, boli povinne zatvorené. V našej eparchii sme povedali, chrámy sú zatvorené, ale kňazi v nich slúžia. Na tej dedinke kňaz do chrámu ide, ľudia ho vidia z okien a zazvoní. To vedia, že vtedy začína liturgia a že sa tam za nich modlí. Takže je možnosť sa duchovne spojiť. A potom tí, čo majú internet alebo televíziu Zemplín alebo nejakú, tak sa mohli pripojiť aj k priamo vysielaniu. Dokonca niektorí kňazi robili aj svojim streamingom cez nejaké. A ukázalo to aj takú kreativitu, podstate, no, ktorú majú kňazi. Celá táto situácia, krízy vždy sú aj príležitosťou ku kreativite. Ja som presvedčený, že aj táto kríza nás posunula v istej miere ku kreativite, ale napríklad aj k takému pocitu zodpovednosti, pretože keď ja viem, že slúžim z liturgiu, kde mám 20 alebo 100 alebo 200 veriacich, tak sa im prihovorím, ale keď viem, že súčasne ma pozerá na streamingu ďalších 15 tisíc, tak sa možno prihovorím s väčšou opatrnosťou, zodpovednosťou alebo lepšou prípravou. Nie preto, že by som podceňoval tých 200, ale tí ma už poznajú, ale možno ostatní nie. To je prvý krok. Hľadanie nejakých nových aj fóriem pastorácie alebo sviatostného života, to všetko je pred nami. Samozrejme, veríme, že tento spôsob nie je trvalý a samozrejme, že nemôže nahradiť riadny liturgický život. No, to je asi tak, ako sa pozeráte na to, ako si v cukrárne dáte zákusok alebo dáte zákusok, tak nie je to celkom to isté. Dúfajme, že sa budú čím skôr môcť naplno obnoviť všetky pastoračné riadne formy. No, mňa trochu prekvapilo aj mrzelo nejaké čudné diskusie práve pseudoteologického charakteru nad niektorými rozhodnutiami aj otcov biskupov, ktoré neboli robené ani ľahko vážne, ani ľahkomyselne, ani z nedostatku viery, ale z jednoduchého zdravého rozumu, rešpektovania princípov aj nariadení hygienikov. Aj cirkev sama je prvá, ktorá sa stará o zdravie aj duchovné, ale aj telesné svojich veriacich. Takže ja si myslím, že všeobecne môžeme povedať, postoj cirkvi bol ústretový a myslím si, že to ocenili aj
iné organizácie zdravotné či štátne, že cirkev vychádzala veľmi v ústrety a katechézu aj napomínaním svojich veriacich k tomu, aby rešpektovali všetky predpisy. Nech už ich niekto považuje za tak, či onak obmedzujúce, tak, či onak odôvodnené. O tom nech sa vedú diskusie akademické alebo lekárske, ale v krízových situáciách je lepšie urobiť niečo viac ako niečo menej. Takže, ako hovoria Taliani, že lepšie si ofačovať hlavu predtým, než si ju rozbije, ako fačovať potom. Preto si myslím, že tieto diskusie boli niekedy nie celkom na mieste, pretože rozsudnutia biskupov neboli prejavom slabej viery, ale prejavom zodpovednosti. A aj ľudskej, aj kňazskej, aj biskupskej. Takže toľko možno k takým diskusiám, ktoré sa nejaké... Však to asi nebudú utíchať zrejme nejaké otázky ohľadom toho. Uvidíme, čo nám priniesie tá ďalšia vlna. Predpokladáte, že by mohlo dôjsť opäť k situácii k tomu, že by mohli byť zatvorené kostoly? Myslím si, že celkovo je už spoločnosť o nejaký krok dopredu, že reaguje aj na vývoj situácie, ktorá je podstatne horšia, ako bola na jar, ale štatisticky reaguje rozumnejšie, alebo už poučený skúsenosťou, takže sú semafory, sú odstupňované opatrenia, čo je celkom logické, pretože pri prvom nebezpečenstve sa robia radikálne riešenia, ktoré sa potom budú prehodnocovať. Ja by som len chcel povedať to, že vlastne treba si preštúvať aj list, ktorý nedávno napísal práve prefekt Kongregácie pre Boží kult, kardinál Sara, ktorý, priznám sa, že sám som celkom detailne nečítal, kde hovorí aj o pozícii cirkvi, aj o zodpovednosti vo vzťahu k zdravotným opatreniam a iným, ale aj o tom, ako je potrebné nájsť v cirkvi znovu dôveru, aj znovu chuť na riadny, aktívny, pastoračný život, na to, že neslobodno celkom sa nechať až tak prinútiť k vnímaniu čisto sekulárnemu, že cirkev proste to je čosi škodlivé, nepodstatné na spôsob voľnočasových aktivít a že liturgické zhromaždenia proste treba považovať za najnebezpečnejšie miesto nákazy v porovnaní s bármi, diskotékami, športovými štadiónmi alebo čímkoľvek iným. Pretože niekedy je tu isté nebezpečenstvo, že niekto nie celkom dobromyselný môže aj takúto situáciu využiť na to, aby vyvíjal mentalitu, nátlak a poukazoval na to, že práve tam sa ľudia stretávajú, treba ich rozohnať, pretože sa stretávajú práve v chráme. Ja si myslím, že cirkev má stáročnú skúsenosť starostlivosti o človeka, komplexnej starostlivosti o jeho aj duchovné zdravie, duchovnú aj pohodu, nestresovanosť, ale aj o fyzické zdravie, veď kto robil prvé nemocnice, kto robil prvé ošetrovania. Takže tento list je treba si dobre prečítať. Je samozrejme určený pre dovnútra cirkvi, ale má svoje akési odzrkadlenie aj do toho, akým spôsobom sa má cirkev stavať vôbec k týmto krízovým situáciám a ako má požadovať, aby bola vnímaná nie ako voľnočasová aktivita. Áno, určite táto situácia priniesla mnohé výzvy aj samotnej cirkvi, aj nám ako jednotlivcom. Už ste aj spomínali, teda, že aj pre vás to bola taká výzva. No. Takže poďme k tomu. Máme tu diár pripravený na budúci rok, na ktorom ste sa teda podielali. Viete nám povedať na základe, čoho ste vyberali tie rôzne myšlienky, citáty, texty do diáru, ktorý pripravujeme? Ja to ponechám na čitateľov alebo na používateľov diáru, či sa budú snažiť alebo či sa im podarí nájsť nejaký kľúč, podľa ktorého boli vyberané. Jednoducho môžem povedať, že ide o diár, v ktorom sú na každý týždeň uvedené krátke výbery z nedeľného evanjelia podľa latinského obradu aj podľa byzantského obradu. A potom krátke zamyslenie raz jedného, raz druhého vlastnej tvorby a potom niečo od iných autorov, ktorí ma zaujali alebo ktorých slova chápam ako také paralelné odzrkadlenie možno niektorých mojich myšlienok alebo tých evanjeliových textov. A výber práve tých druhých autorov, no to ponechám na dešifrovanie. Či tam niekto nájde nejaký kľúč, možno, že nájde aj taký, ktorý tam ani nikdy nebol, no ale bude to zaujímavé. Tak už každý čitateľ alebo používateľ diáru si to interpretuje. Myslím si, že tam je trošku všetko, od cirkevných odstov cez katechizmus až po modernú hudbu, takže... Takže sa tešíme na vaše duchovné sprevádzanie v roku 2021. No, považujem si to za veľkú čest jednak byť pozvaný spolupracovať v takomto diári, pretože možno, že vstúpim naozaj do každotýždňového života mnohých ľudí, ktorých by som inak nevedel osloviť. Ďakujem veľmi pekne. Nielen za spoluprácu na diári, ale aj za účasť našej relácii. Mojím hosťom bol vladyka Cyril Vasily. Ďakujem pekne za pozvanie.